Všetkým majte, ja som Anžena. Lajkujte a dobrejte náš kanál a kliknite na zvonček. Dnes sa vám poviem o takej veľmi peknej knihe, ktorá sa volá Smiley. Napísal ju Aaron Blabey, epizóda 12. No a ilustroval ju Aaron Blabey, vydavateľstvo Albatros. Je to o vyvolenej knihe, lebo ako viete, minulá kniha bola o... Keď ste nevideli, choďte na minulé video. Keď ste ešte nevideli, môžete sa pozrieť, máme to na kanáli. Smiley epizóda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a 12. Už asi, keď toto video pozeráte, tak už asi je na kanáli aj 13. Alebo bude. Ale možno sa veľmi tešíte. A možno aj nie. Ale ja sa teším. Je to kniha o vyvolenej, ktorú som spomínala v epizóde 11, ktorá tam nemala byť, ale... Je to kniha o vyvolenej, o vlkovi, keď neviete, o vlkovi, o žraloku, o hadovi a pinani. Jak boli zlí, potom boli hrdiny a sa k ním pripojili ešte líška, mačka a svinia. Pardon, prasiatko. No a potom sa stala z hada veľmi zlý vládca, s ktorým bojovali a stalo sa tak, že proste v 12. knihe Vyvolená, ak to bola to vyvolená, môžete sa dozrieť, keď prečítate túto knihu. Som bola veľmi prekvapená, keď som sa dozvedela, toto bola. Museli ten jeden veľký tím, môžete ho vidieť, bol tam ešte ich kus viac. Ja ešte tu nebol Pavel s nimi od začiatku. To som zabudla spomenúť. Ale okej. Jak sa rozdelili na dva týmy, ale to nechceli, to sa stalo omylom, proste chceli sa stretnúť, ale v epizóde 13, ešte vám to prezradím, sa nestretli a proste sa rozdelili do dvoch tímov a kto bola tak vyvolená, som bola veľmi prekvapená, fakt. Ale jak sa vyvolená dozvedela, že musela prejsť veľa dverí tam, do iných vesmírov, aby zničila tú vládcu a musela prejsť proste veľa vesmírov, veľa dverí a proste sa dostať potom späť a proste, hej. No a potom ten tím, ešte vtedy bol jeden tím, ale potom keď už vyrazili, sa rozpojili a museli proste byť dva týmy. Ale veľmi chcem, aby sa potom v 14. kapitole spojili, lebo zatiaľ, akože zatiaľ im to vychádza dobre, ale keby sa spojili a boli by od začiatku spolu, všetci jeden tým, tak už by prešli oveľa viac dverí, lebo museli tam bojovať s tým vládcov, s tým hádom, lebo bol zlý a proste nechápal, že ich môže zabiť. Ale bohužiaľ mali tam
Pepe, toho malého proste tú malú rybu, volá sa Pepe a mali vtedy, ešte sa ku ním napojili, že mal tam aj otca v knihe 11 a 12, mal tam aj otca, ale proste sa rozpojili do dvoch tímov, že oco bol v jednom, sa volal Papa a v druhom bol Pepe. No a proste v tom v každom týme hľadaní dverí mu pomáhal ten Pepe a ten Papa. Vedeli sa rozprávať so sebou a proste vedeli dávať si signál, že kde je tá ďalšia dver, dávať nejaké adresy, proste nejaké čísla, kam majú ísť a rozprávali sa medzi sebou Pepe a Papa, ale keď sa to prestalo, že dakedy, keď proste bývala Lena, povedala počkať. Povedala proste na tú rybu, na toho Pepe slovo, tak no proste jak sa volal tak proste ho začalo triasť, hovoril nejaké čísla alebo kam majú ísť, sa rozprával s Papa, s jeho otcom, ale proste keď sa to už prestávalo diať, tak už nič nechápal, nevedel, čo sa s ním deje a to je na obrázku ináč. Asi už viete, kto je tá vyvolená. Možno. A čo sa ďalej, sa dozviete, keď prečítate túto knihu. Lajkujte a dobrajte náš kanál, klikte na zvonček. No a všetkým ahojte.